Peťo sa furt pýta, či máš peniaze ešte. Máš mu poslať. Hej, ale Majo by za ním platil. Co? Hej, tam on nemal 100 eur, jak ty domů, keď išiel. Ne. Ale mu karčme še delu garani. A ty pri mne. Hej. Tomáš nás kameruje teraz, more sebe, jak na dovolenky. Holiday. Na telefóne, nie? Tomáš má. Kúpil takú kameru, že nejde. Zjebal Miše. No dobre, no tedy, tá Peťo to ešte nezolešte, žije. Nie, to tak się opičuje, že nebylo ani útorec. Nie. Peťo už nerobí nič. Také. Šetrí. Áno, áno. Hej, tak šetrí. Tu prišiel meso pojesť do nás. Jaj. Neviem, už iba všetko kupoval. Ja ju palenku kúpil aj zeleninu. A chleba? A chleba. Paradičky? Hej. Zeleninu kúpil, chleba a palenku.